Dobrý deň, pán Malaska. My sme spolu telefonovali o vašej dažďovej vode a že ju potrebujete upravovať. Toto je, predpokladám, že na čo používate na skleník. Tak priniesla som prístroj, ktorý by vám mohol zjednodušiť toto upravovanie. Je kombinovaný pH meter s konduktometrom, takže si môžeme zmerať tú hodnotu pH. Dokonca 10,5. Vidíte sama, pořád to ještě roste. To budeme musieť znížiť, pretože takéto pH by rastlinám typu paradajky, čo tu vidím v skleníku, nesvedčila, dokonca by ich mohla postupne aj zahubiť. A čo na to momentálne používate? Mám na to jednu takovou láhev. Tady máte. Pomocou toho prístroja by ste to mohol dávkovať presnejšie, nemusíte vlastne odhadovať to množstvo. Kyselná dusičná, to je výborné, to zároveň pohnojíme, čo je rýchlo vstrebateľné hnojivo, takže môžete vyskúšať, koľko tak od oka tam dávate a aký to bude mať vplyv na to pH. Najprv to zamiešame, ja mám so sebou takýto konduktometer, v rovnakom prevedení existuje aj vodotesný pH meter, ktorý môžete priamo miešať v tanku. A zase skontrolujeme hodnotu pH. Nech sa páči, môžete vy. Tak, očividne ste využili, že to je vodotesné. Keby vám to náhodou niekedy aj spadlo, tak to môžete zase vyloviť, lebo pláva na hradine. Ešte to budeme musieť trošku znížiť. Rastliny niektoré majú radšie kyselejšie pôdy a k ním patria práve aj tie paradajky. Takže budeme tam musieť ešte pridať trošičku. Tak tam citom. Trošku dáme. Jenom trošku. Tak, vidíte, že to je koncentrát. Pri nižšom pH majú dostupnejšie niektoré prvky typu železo a ďalšie mikronutrienty. A lepšie budú rásť, tak výborne. Tak my sme už na hodnote 6,4, takže to myslím, že môžete už použiť na tieto paradajky. Tak se pojďme podívat na ty borůvky. Ďalšou výzvou v tejto záhrade s dažďovou vodou a pH 10 je polievanie čučoriedok, ktoré potrebujú pH 3,5 až 4. Preto sme doporučili na túto aplikáciu Growcheck na kontinuálne meranie pH. Teraz ukazuje nám Growcheck hodnotu 3,4, čo je výborné a dá sa voda používať na zalievanie aj kontinuálne. Rada by som vám ukázala základný rozbor pôdy. Na tento rozmer zhruba 4x4 metre by sme mali zobrať v pravidelných rozostupoch zhruba 16 vzoriek a to z hĺbky 15 cm aspoň. Aby sme odoberali pôdu, ktorá je naozaj dostupná koreňom rastliny. Takže našu vzorku pôdy čo najlepšie zamiešame. Teraz zbavíme ešte kameňov a koreňov a podobných častí. A to pomocou jednoduchého sitka. Je lepšie, keď má väčšie otvory toto sitko, aby sme nestratili časť našej pôdy. Toto množstvo pôdy môžeme buď odvážiť, ak tomu pridať dvakrát toľko destilovanej vody, alebo to spraviť objemovo podľa risky. Viem, že tam mám 20 ml pôdy, tak tam pridám 40 ml, takže po risku 60.
Prečo používam destilovanú vodu je jednoduché. Bude medzi iným stanovovať pH a destilovaná voda nepufruje, takže nám tú hodnotu nezmení. Vodu s pôdou musíme poriadne zamiešať. A nechať chvíľu stáť. Doporučuje sa aspoň 15 minút, lepšie hodina. A pokiaľ máte tú možnosť, tak kľudne si to pripraviť večer a merať na druhý deň ráno. Bude to najpresnejšie. Aby sme nemuseli teraz toľko čakať, tak mám tu na pripravenú pred 2 hodinami vzorku, kde vidíte, že sa oddelila tá pevná časť a hore máme vodu, cez ktorú sa trochu aj dá vidieť. A tu budeme teraz analyzovať. Jedná sa teda o výluch z pôdy. Na meranie pH môžeme použiť tento jednoduchý pH tester HI 9803, ktorý má tú výhodu, že sa na ňom dá prípadne vymeniť pH elektróda, keď doslúži jednoduchým šroubovaním. Ja už ho mám teda nakalibrovaný a môžem rovno merať. Tak, ukazuje nám hodnotu zhruba 7, čo je výborné. Väčšina rastlín má túto hodnotu veľmi rado, rovnako ako my. Pokiaľ nás zaujíma okrem pH aj vodivosť, tak je možné použiť prístroj HI 98130, ktorý vie hodnotu vodivosti vyjadriť buď v milisiemensoch na centimeter, alebo môžeme si nechať výsledok prepočítať na koncentráciu rozpustených látok. Rozsah je v gramoch na liter. Občas je dobré pH elektródu vyčistiť od nánosov pôdy, aby dlhšie vydržala a nemusela sa tak často vymieňať. A na to je možné použiť napríklad náš čistiaci roztok priamo určený na zbytky pôdy na pH elektródach. Keď budete čistiť pH elektródu, tak doporučujem pH meter aj otočiť, pozrieť sa na elektródu a vyčistiť ho čo najlepšie z spodnej časti.